Milujem Francúzsko a práve z Francúzska pochádza aj recept a dezert, ktorý si teraz v Lidl cukrárni pripravíme. Volá sa Milfej. Budeme používať určite lístkové cesto, ktoré je vždy dobre si vybrať, aspoň takých 5-10 minút predtým, ako ho budete používať, aby trošku zmeklo a lepšie sa s ním pracovalo. Takže kým nám bude lístkové cesto trochu meknúť, dáme si zohriať mlieko. Vymiešame si jedno celé vajíčko a dva žltky spolu s práškovým cukrom. Žltky s cukrom a miešame, až kým nebudú mať takú bledú farbu, aj múku. Pridávame po lyžičkách a vždy jemne zamiešame. Stále miešame poriadne, sledujeme jedným očkom aj to mlieko. Prisypeme zvyšnú múku. A teraz dôležitá vec, pri ktorej potrebujete všetko robiť rýchle. Takže vezmete si horúce mlieko, trošku nalejete do vymiešaných žltkov, premiešate a potom túto zmes zase pekne vylejete naspäť do horúceho mlieka a varíme, miešame, kým nám nevznikne hustý puding. Tak vidíte, už krásne naozaj hustne, takže si ho dáme z plameňa dole a poriadne miešame, aby sa nám nerobili hrudky v kréme. Takže môžeme vypnúť. A miešame do jemného vychladnutia. Môžeme pridať zmeknuté maslo, ktoré zamiešame do pudingu. Miešame, kým sa nám celé maslo neroztopí. Ak to chcete mať rýchlejšie, tak maslo si môžete nakrájať na menšie kocky. Maslo je úplne roztopené. A teraz hotový krém dáme do tejto vychladnutej kovovej misky. Potrebujeme potravinovú fóliu, ktorou si ten krém prikryjeme. Aby sa nám tam nevytvorila pri pudingu niekedy tá koška, ako zvykne. Niekedy si zvyknú ľudia posypať ho práškovým cukrom, ale toto je jednoduchší spôsob. Teda aspoň pre mňa. A teraz si môžeme pripraviť aj 1000 lístkov. Ako na to? Jednu lyžicu práškového cukru použijeme najprv na pomúčenie dosky. Vezmeme si lístkové cesto. Pekne si ho rozrolujeme. A keď je hotové rozrolované, tak si ho pekne dáme na tú pomúčenú dosku, posypanú práškovým cukrom. Druhú lyžicu práškového cukru si dáme do sitka a preosejeme cukor na vrch cesta. A takto pripravené cesto ešte si aj vyvalkáme. Lístkové cesto je už predvalkané, má tu správnu veľkosť, aj tvar, čo je dôležité. A takto hotové cesto teraz potrebujeme nakrájať na pravidelné obdĺžniky. Si môžete pripraviť takéto šablóny. Obdĺžnik si priložíme a naznačíme si. A teraz už len potiahneme nôž. A ešte si naznačíme z tejto strany. Rozkrájame. Prenesieme na plech, ktorý si samozrejme vystelieme papierom na pečenie. Opatrne nadvihneme a uložíme na plech na pečenie. Takto pripravený plech dáme piecť približne 10 minút, ale pozorne, treba sledovať. A keď narastú, ukážeme si, čo s tým ďalej. Asi po 10 minútach cesto krásne narastie. Pozrite, a je vidieť medzi tým tie lístky, ale my potrebujeme, aby bolo trošku nižšie to cesto, aby sme ho vedeli pekne plniť. Takže ako ho znížime? Opäť dáme si navrch papier na pečenie a zaťažíme buď druhým plechom, alebo ak máte silikónovou podložkou. Jemne stlačíte a dáme naspäť do rúry ešte približne na 5 minút. Asi po 3 až 5 minútach opäť plech vyberieme. Podložku dáme opatrne dole, je horúca. Takisto papier na pečenie. A aby boli naozaj krásne, zlatavé, tak ich na 2 minútky ešte dáme už len dopiecť. A medzi tým čas využijeme, aby sme si naplnili krém do cukrárenského vrecka.
krém. Naplníme do cukrárenského vrecka, aby sa nám lepšie dezert zdobil. Natiahnete si ho pekne na pohár. A krém ostane pekne celý dole. Na vrchu ho začneme stáčať. Necháme si ho ešte chvíľu tu, pretože budeme tým zdobiť milfeit. A ako dekoráciu použijeme jahody. Čerstvé sú najlepšie. Odrežeme si lístky. A jahody si nakrájame na plátky. Máme všetko pripravené. Lístkové cesto sa už upieklo tak, ako treba. Má krásnu zlatú farbu. Aj ten cukor, čo sa vysypal vedľa, nám trošku skaramelizoval a ostal skaramelizovaný aj na lístkovom ceste. Je horúce, takže opatrne ho prenesieme a necháme trošku vychladnúť, aby sa nám ten krém neroztopil. Všetko máme pripravené, krém, jahody a takisto aj upečené lístky, tisíce lístkov. A ideme si už skladať samotný dezert. Tak si ho opatrne prenesieme na tanier. A teraz si dáme krém. Najprv jedna vrstva všade. A opatrne prenesieme druhé cesto. Môžete veľmi jemne zatlačiť rukami. Zatlačte naozaj iba veľmi opatrne, pretože je to krehké cesto, aby sa vám nezlomilo. Pridáme ďalšiu vrstvu krému. A dáme posledné lístky. Tak opäť opatrne zatlačíme. Môžeme ešte aj posypať práškovým cukrom. A na záver si dáme už len úplne tenučku vrstvu, na ktorú ako keby sme potom prilepili jahody. A dodekorujeme nakrájanými jahodami. Voilà, millefeuille, c'est prêt. Alebo máme hotové krásne francúzske koláčiky millefeuille. Dobrú chuť!